Obrovská celodenná akcia na hrade Revište, ktorá sústredila na jedno miesto až 8 hrnčiarov z celého Slovenska, sa mala organizovať už minulý rok. No žiaľ, organizátori kvôli pandemickej situácii ju museli odložiť až na túto sobotu. Prvý ročník niesol názov Glgáč. Cieľom toho podujatia je priblížiť rôznych hrnčiarov z rôznych kútov Slovenska, ukázať ich techniky jedinečnosti, možno ako vedia uchopiť hrnčiarske remeslo, pretože v každom regióne sa hrnčiarstvo robí inak. Organizátori si zámerne pre túto akciu vybrali exteriér hradu Revište na Reviskom podzámčí. Jeho význam vidíme hlavne vo zviditeľnení hradov, ktoré sa v našom regióne, regióne Gron, nachádzajú v pomerne veľkom množstve a zároveň tzv. Pohronská hradná cesta, ktorej súčasťou je aj hrad Revište, je takou našou nosnou témou, ktorú sa snažíme potenciálnym turistom v rámci regiónu ponúknuť a prezentovať. Malí, ale aj veľkí mohli na vlastné oči vidieť, ale aj vlastné ruky skúsiť, ako sa tvaruje hlina a vyrobiť si, ak to dokázali, aj vlastný výtvor. Som si vyrobil z hliny hrnček. Aha, dobre, a tebe sa páči na takýchto hradoch, že chodíš po nich? Áno. No, videla som tieto zrúcaniny hradu, aj som niečo počula o ňom a zatiaľ som ešte videla výhľad z tohoto hradu, takže, ale viacej som ešte zatiaľ nevidela. A iba na tom, čo sme robili druhýkrát, na tom, kde si musel točiť nohou kruh, to bolo ťažšie. No a ty? Bolo to celkom ľahké, ale no, ja som to robil poprvýkrát. Tak myslím, že to bolo zaujímavé takto, ale asi by som sa bála robiť niečo väčšie. Od rana od 10. až do 17. obliehali priebežne stovky ľudí hrad Revište a 8 hrnčiarom nedali vydýchnuť. Vie o tom svoje aj ambasádor celého podujatia, hrnčiar z Brehov, Jan Fiala. Takže som rád, že som sa už dostal konečne na túto akciu a že môžem robiť radosť deťom. Však ste videli, že aký záujem je, že som sa nestačil ani najesť, ani nič. Až na, potom na veľké prosenie druhých ľudí už sa najed, už sa napí, tak som sa už konečne začal toto púšťať do jedenia a do pitia. Samozrejme nezostalo len pri hrnčiaroch a návštevníci si mohli vybrať z bohatého sprievodného programu. Od komentovaných prehliadok hradu cez skaukliarov, dobovú hudbu a scénky až po vystúpenia sokoliarov zo základnej školy Maximiliana Hela v Štiavnických Baniach. Takže my sme dnes prišli ukázať teda krásu našich Dravcov. Prišli mi pomôcť dve naše žiačky. Sú to aktuálne teda žiačka 7. ročníka Sisa, žiačka 6. ročníka Miška. No a priniesli sme spolu so sebou našich asistentov, naše Dravce. Máme tu plamienku driemavú, takisto máme tu zahraničné mexické jastraby, no a zároveň máme tu sokolára roha, takisto aj orla stepného. No a prišli sme hlavne ľuďom ukázať, akým spôsobom sa venujeme deťom, vzťahu k prírode, no a akým spôsobom cvičíme naše Dravce, ktoré teda každodenne s nami lietajú a trénujú. Leto a takéto akcie sa ešte len rozbiehajú a zažiadaní organizátori, ale aj ľudia hľadajú, kde sa najbližšie a čo bude organizovať. Je to prvá takáto akcia, ktorú robíme a chceli by sme teda, aby sa uskutočňovala pravidelne. No, minulý rok sme si vyskúšali zase s inou organizáciou, s oblastnou organizáciou Stredné Slovensko, organizáciu podujatia Kráľovská svadba na Pustom hrade vo Zvolene. A to podujatie tiež so stredovekou tematikou malo veľký úspech a určite ho zopakujeme už teda aj tento rok a máme aj termín, je to 28. augusta tohto roku.